Vítajte všetci farmári a farmárky, vítam vás späť na našej krásnej Felsbrun mape, na našej farme vo Farming Simulator 19. Ako vidíte, som opäť nachádzam v našej kuchyni, obývačke, spálňa asi možno, že tiež, aj keď tu teda žiadna posteľ nie je, ale je to taká všeúčelová izba. Bol som si dať opäť kávičku, pretože keď sa pozrieme, je 6.52. Dneska som si trošku prispal, pretože ináč by som mal byť o prečesto už minimálne hore, aby som už o 6.00 pekne krásne začal makať, pretože dnes nás opäť čaká pomerne dosť veľa práce, pretože čo mám v pláne je, chcem rozhodne predať nejakú časť pšenice, aspoň tak 10 000 litrov pšenice, 60 000 litrov by som chcel predať aspoň z jačmenia, čiže aby sme aspoň zarobili nejako v celku slušne, alebo aspoň nejaké peniaze navyše aj na obilninách, nie len na tých zvieratách. A chcel by som potom samozrejme kúpiť ďalšie ovečky, pretože mám ich, keď sa pozrieme, mám iba 20 oviec. A ak by mi vyšlo, financie pomerne v poriadku, tak by som rád kúpil ďalších 20 oviec. A ešte samozrejme, keďže naposledy, keď sa pozrieme takto pekne z okna, neviem, čo to uvidíme, uvidíme. Tam sú balíky slámy, ktoré som naposledy s našim lisom vlastne tvoril, takže ešte tie by som chcel dnes pozbierať, takže kúpiť ešte aj vlečku na balíky, ktorú už som teda ale minule kupoval, takže rovno ju pôjdem potom zobrať. A ešte ich pozbierať, niekde poukladať, takže zatiaľ tieto veci minimálne ma dnes čakajú a chcel by som ich stihnúť spraviť, takže bez ďalších rečí rovno sa na to idem vrhnúť. Naše ovečky, ktoré sú zatiaľ v pohode nachované, a ja teda idem zobrať, sadnúť na naše rakety, v tomto prípade do John Deere 7310. Tu vidíte náš posledný príspevok, alebo prídavok do našej garáže farmárskej John Deere 568. Veľký list na valcové balíky vlastne. S tým sme to vlastne minule robili. No a pravím, že dnes plus ešte budem aj palety odvážať, pretože toto si tu potrebujem trošku upratať. A ešte budem aj kupovať asi prístrešok, pretože by som bral, keby som si tie stroje mohol už aj trošku parkovať do nejakých naozaj ochránených prostredí pod nejakú strechu, pretože prší, leje, slnko na to svieti a rozhodne v tom prípade tie stroje nebudú fungovať alebo nebudú vyzerať tak novo, ako vyzerajú teraz, aj keď v tomto prípade tento je výrazne zaprašený, ale to si netreba všímať až tak. Neviem, prečo cúvam, keď vlečku mám tu. Veľmi, veľmi odo mňa priehľadné, alebo lomeno veľmi zjavne, že rozmýšľam o tom, čo vlastne robím. Takže nacúvame, pripojíme a ideme samozrejme teda do sila. Zoberieme najskôr ten jačmeň, čo to do vlečky vlezie, pretože vlečka nemá až taký objem. Zoberiem to, musím si ináč upraviť aj terén, ten som si ešte stále neupravoval, pretože vôjsť ku našim silám je v celku výzva. Takže ako som to tu stavial, tak mi hra urobila špeciálne veľké zrazy okolo toho, takže už teraz môžeme, takže naplníme nie pšenicu, ale jačmene chcem, takže spustiť. A pôjdem to predať tam, kde nám ponúkne najväčšiu cenu. Takže medzi tým sa aj môžem pozrieť, kým nám to napúšťa. Nechcem ovoz, chcem rozhodne jačmeň a v tomto prípade najvyššia cena je zjavne v obilnom mlyne za 764 za 1000 litrov. Čiže obilný mlyn máme, keď sa pozrieme, obilný mlyn je tuto rovno. Á, to je táto tu záležitosť, tak to poznáme. Takže označíme si vlastne miesto, aby nás to tam doviedlo a nie, že by nám to nejako pomohlo, ale vidíme to aspoň na mape. No čo, sme plní? Jo, absolútne full. Takže môžeme pomaly zísť dole. Veď ako ešte vidíte, ešte som nestihol, a nie že nestihol, ale nemám už ani trávu kam dávať, pretože mám plno trávy nasypané u oviec, plus ešte aj v zbernom vozni, takže musím prísť na to, kde ju budem dávať. Možno, že ako som teraz aj spomínal, že by som si rád postavil aj nejaký ten prístrešok, tak možno, že tam by som to zatiaľ skladoval. Pretože naozaj zatiaľ nemám kde inde tú trávu moc kam uložiť. Takže napadá ma, že by som rovno po ten prístrešok to pekne vysypal a zatiaľ by bola aspoň ako tak chránená proti dažďu a iným poveternostným podmienkam. Ako vidíte, niekoľko balíkov, keďže toto je dole kopcom, to naše pole, tak mi zletelo úplne cez cestu krížom až na druhú stranu. Čo už keď už. Stane sa.
A tu vidíte, tu sú ďalšie balíky slamy, ktoré som robil ešte na poli, kde sme mali pšenicu. Pardon, jačmeň. Takže takto by som chcel aspoň získať nejaké ďalšie financie, aby sme nemali zárobky len naozaj zo zvierat, ale aby som nejaké zárobky mal aj takto z našich polí, našich plodín, aby som nejako aj týmto zarábal. Takže uvidíme, koľko z toho bude. Nejakých typujem 20 000 by možno, že mohlo z toho kvapnúť. To je čo? To je tieň? Aha. Som ti myslel, že to je nejaká veľká mlaka. No, tiež dobre. Môže byť. Ináč, Farming Simulator 19 ma neskutočne začala baviť teraz. Ako proste, keď sa človek naozaj rozbehne, že sa mu začne už trošku nejako si vytvoriť nejaký ten prísun peňazí a že môže sa viac rozširovať a tak ďalej, plus má ďalšie zvieratá, tak je to o mnoho zábavnejšie. A plus samozrejme tým, že pribudli do 19-ky ďalšie mody, medzi jednými z najlepších zatiaľ za poslednú dobu bolo asi pridanie GPS-ka naozaj, to ma nesmierne potešilo, pretože práca na poli, ako je orba a kultivácia, bola bez neho pomerne taká nudná. Dobre, poďme poradiť, koľko mi pribudne. Zapníme si teda toto a máme teraz 44 000, takže keď to vysypeme, kompletne všetko, tak som zvedavý, že koľko budem mať na konte. Keby som mal aspoň takých niečo cez 60 000, tak by mi to v celku dokázalo pomôcť. Čož si myslím, že by sme mohli dosiahnuť. Celkom sa už k tomu blížime. Jo, takže 60 000 budem, takže ovcem rozhodne môžem kúpiť ďalších 20 oviec. To by mi mohlo výsť. Čo, bude 70 to asi nie. A vlastne bude, lebo ja idem ešte vlastne po... Ešte jednu vlečku tu prídem vysypať. To si samozrejme GPS-ku zatiaľ môžem, aby mi to neukázalo vypnúť. Ja si im teda ešte po ďalšiu vlečku tu vysypem a potom pôjdeme zase naložiť pšenicu a uvidíme, ktorá ponuka tej pšenice je najlepšia. To sa rovno pozrieme aj teraz. Pšenica má najlepšiu ponuku tiež v obilnom line. Aha, takže pôjdem rovnako aj so pšenicou rovno tu. Čiže jačmeň aj pšenica zatiaľ v tomto momente má najlepšiu ponuku práve tu. Dobre, takže z pšenice 10 000 litrov by som chcel predať a z tohto predám ešte 30 000 litrov jačmeňa a ostane mi 6 000, čo bohate stačí na sejbu. Takže idem na to. No, nakoniec som sa rozhodol, že pšenicu predávať nebudem, že zatiaľ nám stačí z predaja to, čo získame z jačmeňa. Vidíte, že máme 91 574 eur, čož je v celku dosť na to, aby som mohli skúpiť aj ovečky a verím tomu, že aj nejaký ten prístrešok, do ktorého by som mohol rozhodne tú trávu, ktorú v súčasnosti zatiaľ nemám kam moc dať, tak tam by som zatiaľ mohol vysypať. Takisto ako vidíte, od posledného dielu minule som nechával tento vlastne pás. Dopravníkovi som dal tu s tým, že tu som myslel, že tu sa vlastne tvorí hnoj alebo proste špina, že tu sa vlastne čistí. Toto však je, som sa pomýlil, tu je trigger na tvorbu, ako vidíte, bavlny, čiže tu sa dávajú palety s bavlnou. Teda zlomeno s vlnou, nie bavlnou, pardon, nie bavlnou. Ovce nedávajú bavlnu, ovce dávajú vlnu. Filip, pre pána kráľa. Takže tu sa tvoria palety s vlnou z ovečiek. A tu som potom teda hľadal, že kde sa nachádza ten trigger opäť na čistenie, pretože opäť to nie je úplne moc jasne nejako vyznačené, že aby ste na to prišli. Ten trigger sa nachádza opäť tu, kde sa krmí, takže tu je aj trigger na čistenie. Stačí, keď tu dáte dopravníkový pás, pustíte ho normálne a bude vám to čistiť automaticky. Chvíľku to možno, že dá čas, kým tiež trafíte presné miesto, lebo tiež nie každá časť to berie nejako z nejakého dôvodu, neviem akého. Ale keď to už nájdete, tak budete mať permanentne ovečky postarané, budete mať 100% čistoty u nich a môžete riešiť už iba vodu, trávu a seno, čiže vlastne iba pitie a krmivo.
No a ja idem teda hybib hura na tie ovečky. Idem dokúpiť ďalších 20 oviec, aby sme mali rýchlejšiu produkciu vlny. Takzvanej bavlny, podľa môjho názoru. Takže kúpime si opäť po 5 z každej ovečky. Teraz koľko som ich kúpil? Počkaj, teraz neviem. Neviem ani ja, nevadí. Takže máme 30 000 ovečiek, čož by malo byť tiež 20 oviec, ak som dobre rátal. Čiže dáme potvrdiť. Bum. A teraz by som mal mať... No, bielu som kúpil o jednu menej. Ovečka, poď sem. Teraz by malo byť presne tak. Áno, 40 oviec, super. A vidíte, že okamžite im samozrejme opäť stúpli požiadavky na vodu a krmivo, čož dáva logiku. Takže super. Uvidíme, či tu nejako stúpol počet v ohrade. Aj keď v tejto hre to je robené tak, že v ohrade máte do istého počtu sa vám zobrazujú ovce, potom už samozrejme nie, lebo autori uvádzajú na túto pastinu, toto je veľká pastina pre ovce vraj. Tak tu sa vraj zmestí 250 oviec, čož neexistuje v reále, aby ste do tohto výbehu zmestili kedykoľvek v živote 250 oviec. Ak áno, tak jedine takým spôsobom, že by ste ich doslova tu mali hlavu na hlave, že by sa nemohli chuderi ani pohnúť, to by tak asi bolo všetko. Neviem si ináč predstaviť, ako ináč by sa tu vôbec dalo niečo také aplikovať. Takže máme kúpené ďalších 20 ovečiek a keď sa pozriem, koľko bude teraz produkcia, to sa za chvíľku trošku posunie, ale bavlny, už máme 220 litrov, čo je fajn. A keď sa pozriem, koľko stojí bavlny opäť, vlny máme 220 litrov. Filip, nie bavlny, bavlna sa pestuje, vlna sa striha z oviec. Skúsi to zapamätať, snažím sa. Vlna by mala byť toto, čiže 1100 za 1000 litrov, avšak to je pomerne dosť nízka cena. Počkám, kým to trošku stupne a dúfam, že tých našich 40 oviec nám v celku prispieje k tomu, že to pôjde rýchlejšie a rýchlejšie. Takže ovečky máme, máme ich zatiaľ aj nakrmené, aj majú aj čo piť. No a ja môžem ísť hrmotne, radosne a neviem ako zbierať balíky. Aj keď ešte som chcel predtým kúpiť jednu dôležitú vec preca, na to nesmiem preca zabúdať. To dôležitou vecou boli samozrejme prístrešky. Myslím, že si kúpim tento malý prístrešok, pretože bohate zatiaľ stačí a do tohto by som mohol nasypať to seno. Keď si navyše chytím, aby som to mal... Čo ako to bolo? Dobrá otázka. Otočiť je dobré, ale potrebujem prichycenie k mrížce C-čko. Teraz by to malo byť kolmo a keď ju dám niekde semka, cena vychádza tak, ako je, čiže to bude na rovine. Bum. Výborne. Náš prvý prístrešok postavený a zmestia tu ešte druhý. To by som bol optimista, čo? Aj keď teda bral by som tutoho ešte postaviť. Naozaj sa nedá postaviť aj tu. To by ma v celku potešilo, keby sa dalo. A mimo tej cesty. Šlo by to? Ako šlo by to? No, ja by som to strašne rád tu, lenže asi mi tam zavádzajú bysťu stroje. Keby som ti dal trošku semka, že by sa z toho až tak nestrieľalo. Dalo by sa ešte takýmto spôsobom to tam dať. Keď sa pozriem dookola sa vždy najlepšie pozerá. No, takže keby som to pozrel z tohto pohľadu sa na to kukol, tak by som to tu v celku aj mohol dať. Môže byť. Bum. Dám si dva prístrešky. To môžeme schovať. A vyzerá to hneď trošku lepšie. Plus si môžem niekde zaparkovať už aj stroje. Tieto, čo tu mám, kľudne by som tam zatiaľ mohol schovať kombajn, pretože ten až tak často nepoužívam. Lis samozrejme tiež moc často nepoužívam a tu by som tú travu mohol vysypať potom, takže ako to vypadá? No, dá sa teda to v pohode aj prejsť, takže ono to pôjde. To sa bude zvládať, to bude fungovať. Takže máme už aj prístrešky nahodené. Ovciam som sa bal, že bude, no vlastne hej, slnko im bude za chvíľku zachádzať, bude im skôr zapadať slnko ako normálne, budem to trošku blokovať, ale nie je to nič hrozné. Takže mám aj prístrešky, mám 41 000, čo je v celku OK. No a idem samozrejme našim supermanovským krokom priamo ku obchodu, pretože tu mám od posledného dielu samozrejme kúpenú výbavu na balíky, takže idem zobrať, toto je Iterunner pack, Iterunner mod.
ktorý všetky, navyše všetky módy, ktoré opäť používam v tejto hre, sú vždy uvedené v popisku videa dole pod videom, takže ak by ste niečo hľadali a chceli zistiť, že aký, ako sa ten mod volá, alebo kde ho môžete stiahnuť, sú tam takisto, tam budú uvedené aj stránky a zdroje, z ktorých to stiahujem. My nasadíme do tejto našej šestkovej rakety. A ideme si samozrejme urobiť jednu dôležitú vec, bez ktorej by to moc nešlo. Vidíte, že mám na ňom nahodené samozrejme kolesa, ktoré sú na hnojenie. Sú to tie úzke, aby som naozaj neničil si nejakú moc úrodu, ale to v tomto momente až tak moc nevyužijem, takže tie kolesa môžem ich zatiaľ veľmi jednoducho a ľahko vymeniť, pretože toto vyzerá fakt trošku vtipne na robotu. Fúha, teba konfigurovať moc nechcem. Ja bych hrať traktor, bolo by možné? Nope, nebolo by možné zjavne, to si robíte srandu zo mňa, nie? Po trošku dopredu, poď, traktor, hýbaj. Semka to spustí, prosím ťa. Cúvni naspäť, aby sme sa pochopili, že čo vlastne chceme robiť. A teraz to už hádam to teraz pôjde. To je ako vážne? No tak... To myslíte fakt? Kde? Však tu je vyznačená oblasť. Čo som tam ešte stále s ním? Scooby-Dooby Arizona, Texas, to sa mi snad iba sníva. Takže mi zoberie práve predok, ale nezoberie mi... Juj, tak dáme sa úplne ku bankomatu tresk. Teraz by to už akože mohlo zafungovať normálne. Tak budem dúfať, že teraz už do tretice všetkého dobrého. No, hurá. Samozrejme opravím zjavne, koľko to bude stať inač. Opraviť za 659, jasné. Nech je v kvalitnom stave. No a tie kolesa som rozhodne chcel vymeniť, pretože toto vyzerá... Jo, zadné dvojité kolesa, to zase nepotrebujem. Široké pneumatiky sa mi vcelku páčia, tie by som mohol dať. Vyzerá ten traktor aspoň tak mohutnejšie, takže áno. Ďaká, no konečne to vyzerá trošku viac ako naozaj traktor. Jo, jo, teraz to vyzerá konečne. Tu si zatiaľ než môžem nechať kľudne na tieto balíky veci. Aha, vlastne nemôžem, lebo však to budem potrebovať. Filip, ako by si to tu chcel nechať? Ako by som tie balíky chcel potom vôbec brať? To je mi tiež dobrá otázka. Nahodené a zároveň si môžem hore zobrať na farmu aj lyžiny na palety, pretože tam rovno budem presúvať. Plus by som mohol aj nejaké tie palety už zobrať, lebo mám tu nejaké palety s hnojivom. Rozmýšľam, čo to budem môcť zobrať. A vyzerá, že hej. Jep. Lyžiny nahodené a mohol by som teda rovno zobrať si tuto aspoň pesticíd do garáže, by som to mohol zaviesť. Keď tam trošku nižšie, tak hádam sa s tým trafím dobre. Myšľam z ktorej strany, či to zmestím z tejto, ja by som bol rád, lebo fíha. No. A skús toto trafiť spredu, to tiež by bola paráda. Takže ešte nižšie. Vyzerá, že áno, dobre. No, takto. No, super. Tu máme vpredu aspoň závaži a teraz keď v pohode zoberiem... Môžeme sa už prepnúť, keď v pohode zoberiem teraz tento iteranerovský náves, ktorý je kombinácia... Čo je, som ťa mal nízko? Nebude, som škrabol o ten jemný obrubník s tým. Vyzerá, že áno. Nadsúvame, pripojíme. Super, a teraz si ukážeme, ako tento mod krásne funguje, pretože naozaj ono... Pekné na ňom to, že je to vlastne ako, že vlastne si nadvihne tie dodatočné moduly, si nadvihuje k tomu. Ak ste niekedy videli tie veľké kontajnery, ako sa skladajú alebo nakladajú a podobne, tak je to presne ten spôsob, že je to vlastne s tým hákom, ktorý si vlastne hydraulicky sa posunie dozadu a naloží danú časť, danú nadstavbu, ktorú potrebuje. Len teraz to je zaujímavé z toho hľadiska, že musím sa tam snažiť dať čo najkolmejšie, aby to nevyzeralo jak u Tatarov. Čož bude zjavne trošku výzva, lebo je to dlhšie. No čo, zmestíme sa tam, či nie? Ja furt točím na tom istom, že? Jasné. Fíha. Málo miesta pri obchode, pani autori. Ku obchodom treba dávať viacej miesta, nie takto málo. Jednoduchá pomoc len. Teraz hlavne nezobrať stĺp, to by bolo fakt tiež fajn.
No čo, už tam budeme lepšie. Stále si ináč milím zatačanie, takže aj to je s mojou chybou trošku. No ale mohli by sme to už hádam zobrať, takže Q. Nope, ešte stále tam nie sme zjavne. Aj teda vypadá, že tam sme, ale zjavne tam nie sme. Teda by tam už ale mohli byť. OK, takže stále tam nie sme. Ja počkaj, vytiahnuť rameno najskôr musím, samozrejme. Toto robí trošku ináč, najskôr rameno si musím vytiahnuť hydraulické, logika nepustí. Keď to pozrieme aj zvonku. Okay, rameno je tam, takže môžeme naložiť. Som celku dobre naparkoval. A teraz samozrejme naložiť kontajner, opäť musí dať X-ko, to rameno vlastne zaktivovať a... Daná nadstavba je hotová, namontovaná. V tomto prípade na uloženie balíkov. Famózne. Dotiahnuť, povoliť upínacie popruhy. Čože? L? No, v tomto momente zatiaľ nepotrebujem na balíky, až keď tam dám. Super! Takže máme naložené. No a idem to teda zaviesť opatrne na našu farmu, čož teda tiež bude teraz zaujímavé. S týmto našim základným traktorom, ktorý síce není najslabší, ale rozhodne to není žiadne terno, je to fakt prvý John Deere, ktorý si môžete dovoliť kúpiť, šestková rada. No, teraz skúsme hlavne nič netrafiť, lebo vpredu mám pesticíd naložený, vzadu mám celku výrazný náklad tiež, takže veľmi dobre sa mi ide. A hlavne nech mi niekto nevbehne do cesty, lebo neexistuje, aby som vedel odhadnúť, že kedy ho trafím a kedy nie. By mi tam nejaký srandista alebo zviera vbehlo iba pink a už by iba letel. By si mohol akurát tak zaspievať, že I believe I can fly, to tak akurát všetko a ďalej by to už nebolo asi možné. Potom by si už mohol spievať iba niekde pod zemou. Voňala som fialky, voňal som fialky od spodu, keď ma trafil nejaký somár pesticídom. Dobre, toto si zatiaľ odložím tu, to sú tie moje rimovačky. Odložím semka, idem tam... prečo keď vy... Kereho Anciaša... Juškovi v oči, to ktorý osol? No pozrite, čo sa odpojilo. Áno, logika, nepustí, však áno. Tu sa odstav, ďakujem. A teraz budem musieť zobrať tieto tu, čo mám takú silnú potuchu, že nezoberem teraz. Jaj, pomoc, bežme, utekajme. No skús to, Filip, teraz zobrať. Ja by som rád, len to by mi hra nemohla z nejakého dôvodu prepnúť medzi predným a zadným. Čo, nič, no. Skubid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 
kde má tie toka. Ako toto nechcem vyresetovať, toto nechcem vyresetovať. Ja by som rád vyresetoval to, čo mi tam desi odletelo. Kde to prosím pekne? Dobre, kilometer od toho sa postane, lebo si zjavne blokujem ešte aj zase text, teda bod tohto tu. Poď odtiaľ do haja. Ach, jaj. Fakt stále triafam traktor? To myslíš vážne? Však tam už dávno nie som. Čo si, slon alebo čo? No, hibib hura, že? No, takže vyresetovať, reset. Áno, chcem ho resetnúť, pretože zjavne... Neviem prečo, neviem za čo, niekam odletel. Hlavne by ma zaujímalo, kde odletel teraz. Ku obchodu alebo niekde inde? Idem sa pozrieť. Vyzerá, že možno ku obchodu. Jo, ku obchodu ho to vyresetoval. Takže ja si idem po to, naložím aj všetko, pretože toto som naozaj nečakal, že sa udeje. Takže idem po to, hneď som späť. No, takže naložené. Malička chybička sa vľudila trošku ako... Fakt som nečakal, že mi zoberie prednú časť proste, že mi odpojí tú miesto zadnej. Takže ma to trošku udivilo, čo už keď už stáva sa. No a poďme to zaviesť do našej garáže zatiaľ. V tomto momente by som to mohol dať tam. Tam by som mohol mať pesticídy a umelé hnojiva zatiaľ. Bolo by výborné, keby som hlavne nič netrafil. Teraz, áno, presne to som chcel povedať, že tu niekde bude ešte určite... Samozrejme paleta s umelým hnojivom, pevným v tomto prípade. A ja teraz ideme trafiť s tým do garáže. To bude parada. Takže vypneme si, aby som videl čo najviac a skúsim to tam nejako rozumne dať. Takže ako pozerám tú fyziku pri tomto... Oh my gosh, to tam asi ani nedám. Ja viem kam to dám. Ja to dám vedľa garáže, to bude v celku fajn.
Že bolo by výborné, keby som to praštil tak, aby som aj videl, že čo to je za ikonka tam. Zatočíme, vycúvame ešte, že som tu... Prístrešok dal tak celku rozumne, takže teraz to tam nejako trošku napasovať rozumne by bolo fajn tiež a som spokojný. To tak nejako fajnovo, že trošku zarovnať. OK, to sa nám asi zjavne nechce podariť. Dobre, ostan tu. Dík moc. Ja, super. Výborné. Lyžiny tu zatiaľ môžem odložiť, lebo budem potrebovať tak či tak ešte aj... Si hlavne zapnem, kde to mám. Budem potrebovať tak či tak vidli teraz. To mi moc nepomôže. Idem si hlavne tie vidly naložiť a bolo by výborné, keby som nič nesejmul. Vidly, kdeže ste sa vzali? A kde som ich hlavne dal? Mne sa zdá, že niekde tu. Už ich vidím. Takže naložíme vidly a ideme balíky nakladať. Čož bude tiež fakt zaujímavé, čo som to 19-ke nerobil a vravím podľa toho, ako tu trošku funguje fyzika na tých... paletách. Tak začnem mať z toho trošku ako obavy, no ale budiš. Na to si zoberiem samozrejme na tú vlečku, na tie balíky, radšej na silnejší traktor, pretože tento chudák by už mal z toho podľa mňa fakt zápal motora. No a ja si idem teda pripraviť, rovno naložiť hneď prvý balík a hybi bura. Poďme to... Oh my gosh. Skús aspoň triafať nástred toho balíka, že by to mohlo byť viac OK. Skúsme si dať nejako do takejto výšky, no a poďme na to. To bude vtipné. To vidím už. Čo, naberieme v pohode? OK, vyzerá, že áno. Teba nechám na chvíľu naštartovaného, hneď som späť. Kde máme našu raketu, 7000-ovku? Raketa sem. Nasadneme do rakety. Nasadnem do rakety a rovnostne vystúpim. Filip, to robíš trošku zle, nie? Jaj. Takže máme dneska ovečky postarané, plus sme kúpili ďalších 20 oviec. Idem teraz ešte vrajím balíky ponakladať. A to by zatiaľ na dnešný diel asi aj mohlo byť všetko, pretože budem potrebovať, ešte samozrejme budem siať ďalšie plodiny. A chcel by som skúsiť nejaké, ktoré sme ešte nemali zasiaté, pšenicu, jačmen sme už siali. Preto viac a viac uvažujem o tom, že by som dal siať kukuricu. Buď zasiel, zasadil, teraz neviem presne, čo z toho viac sa na to hodí slovne. Sejba alebo siatie. No a plus by som samozrejme na ďalšie pole potreboval zasiať ešte aj ovos, pretože koníky mám a naozaj o ne sa treba starať. Bez ovos sa to nejde a keďže už žiadne nemám, jedine všetko, čo som mal, všetok ovoc, čo som mal, tak som im samozrejme vysypal do krmelcov a už mi došlo úplne, že není nič. Takže budem musieť na to trošku tak prihliadať. No a teraz hlavne musím prihliadať na to, ako to naložiť. 19-ke som ešte nenakladal balíky vôbec. Dáme ešte vyššie a s týmto traktorom som si mal dať váhu dozadu, pretože kúkam na to, že keď to trochu zdvihnem hore, tak už je všetko zle. Dáme nejako takto. Môžem vytiahnuť. Vyzerá, že hej, okay, jeden balík. Ma zaujímalo, nakoľko je originálne balíkov hentá vlečka. Idem sa normálne, že pozrieť, schválne, pretože príde mi to také, že jaké sika, že neviem, kde je tá vlečka. Tu je, na čom to vozíme, ale ja potrebujem vidieť... Není napísané. Aha. Dobre no, takže... Koľko tam vrazím tých balíkov, tak toľko tam tá vlečka na toľko balíkov zjavne bude. Čo, zoberiem ťa? Hádam, hej. Zráža, no, ambiamo. Ďalší balík naložený, OK. Minimálne na vidlách. Teraz samozrejme trafí to na tú vlečku opäť. Ako, vyzerá to, že možno, že 4 balíky by mohli ísť na spodok. A plus nejaké ďalšie 3 balíky hore, čiže nejakých 7 balíkov by som tu vraziť minimálne mohol. Skúsme sa hlavne neprekopať, to by bolo super. A hlavne netrafí ten balík, ktorý tam už mám naložený. Budem dúfať, že sú tu dobre urobené kolizné body, pretože ak nie, tak to bude fakt veselé. Môžem?
Nope. Teraz môžem? Juj. Trošku dopredu, tak, ešte. OK, ďalší balík naložený. Ideme po ďalší, hlavne si neprepichnúť kolesa, to by bolo tiež fajn trafiť 7000-ovku John Deere zo 6000-ovkou, to by bolo super, že čo si robil, ale... Kosika išlo koleso ku kolesu, teda koleso ku vidlám na balíky a zrazu to bolo vybavené. Defekt ako blázon. Na poisťovni, čo ste robili? Balíky som naberal. A prečo máte prerazené koleso? Ako vám to povedať? Bík ma normálne trafil. Určite by mu uverili. Myšľam, či sa tých 4, či tie 4 balíky tam ináč zmestia, ak na to kúkam, tak začínam viac a viac o tom pochybovať. Ja si dám asi fakt zavažu na zadnú časť toho traktora, pretože absolútne vidím, ako mi lieta zadná časť, ako mi sa odlepuje od zeme, to je fakt super. Trošku dole. OK, trošku takto a mohol by som pomaly aj vycúvať, hádam, či? Jop, ďalší balík úspešne naložený. A, no neviem. No, ešte jeden by som tam rozhodne mohol dať. A rozmýšľam nad jednou vecou. Na chvíľu vystúpim. Chcem vedieť, či to je možné to nejako teraz upevniť. Dotáhnout LLL, no... No, tak toto bude naozaj zaujímavé. Už to rozhodne vidím. Je to možno nejako teraz upevniť? Nope. Ináč sa ma pýtali, ako vlastne schovávam hud vo farmingu, vlastne ako schovávam hud, aby z obrazovky zmizol. Na to je samozrejme mod, používam Hudhider. Môžete buď používať tento mod, alebo na to existuje dokonca príkaz do konzole, ktorý keď naťukáte, tak budete ho môcť ten hud schovať tiež bez toho, aby ste tento mod vôbec mali nainštalovaný. Ja ten príkaz, dúfam, že na to nezabudnem, napíšem do popisku videa, aby ste ho vedeli, ako sa presne píše. A presne keď ho takto napíšete a dáte medzeru jednotku, tak s tým ho aktivujete a potom vlastne keď dáte O, normálne na klávesnici O s tým príkazom, tak vlastne s tým schováte taktiež hud. Čiže nemusíte mať tento mod ani nainštalovaný. Bude stačiť, keď použijete ten príkaz. Takže dúfam, že ho naozaj nezabudnem napísať do komentárov, nie do komentárov, do popisku. Ak by som zabudol, tak mi to prosím vás pekne pripomente v tých komentároch, pretože niekedy moja hlava naozaj patrí viac na smetisko ako na niečo iné, čo som kedy trafil. Wow, to bude problém. Ja nemôžem dať vyššie, vlastne môžem. Dám takto. No s Bohom aj s batom, to fakt? No to vážne. No to bude šľúbka ako blázon, čo si sa zošalel? Môžem cuvnúť? Nope. Teraz môžem cuvnúť? No ak je toto stabilné, tak ja sa potom volám Striko John. To si robíte srandu. Toto má ďaleko od akejkoľvek stability. Jako, v tomto momente ma napadá normálne zlatý Farm Expert 2017. Tam si, ak ste nevideli video, rozhodne odporúčam pozrieť, keď som balíkoval. To bolo posledné video, vlastne, ktoré som zatiaľ s neho mám natočené. A tam je úžasná vec to, že keď nastúpite do traktora, tak sa vám vo vlečke, kde sú tie balíky, sa vám tie balíky rovno prakticky upracujú. Není to síce reálne, ale úprimne, z hľadiska hrateľnosti a nejakej tej užívateľskej príjemnosti, je to skvelá vec. Popravde, ako tak teraz pozerám na tie balíky, ako sa mi tu zle ukladajú, tak by som to výrazne bral, aj keby to bolo tu možné. Lebo zatiaľ teda z tohto, čo tam vytváram za zvláštnu kôpku, tak teda nemám dobrý pocit ani, a ani trošku. Takže dáme čo najvyššie. No a ideme na to. Dáme takto a poď. Toto teda naozaj som ešte nevidel, takéto nápady, čo ja tu stváram teraz. No, trošku dopredu ešte. Ešte trošku dopredu. Zložiť. Pustíš ma? Mohol by si. Hlavne nepadaj. Tak, toto by som, toto teda dobre, no. Jak na to pozerám, tak rozhodne skladanie balíkov v 19-ke rozhodne nepatrí medzi tie veľmi jednoduché veci. Takéto niečo som teda nečakal, že sa mi vytvorí na tej vlečke, ale budíš. Dobre, no.
Môže byť, skúsime dať trošku radšej nižšie, aby som tam ten bod kolízie nemal tak blízko. Tento šestkový traktor, chudák, normálne ho dávam mu riadne zabrať, fakt musím si kúpiť do budúcna nejaké závaže a dať si ho na zadnú časť toho traktora, lebo mi kolesa zadné permanentne lietajú do ľuftu z toho. Takže samozrejme tie balíky nevážia 5 kg. To sú naozaj dosť ťažké balíky, to má niekoľko tón. Trošku dole. Skúsi to nevysypať, by bolo dobré. Tak, opatrne. OK. No, máme tam 6 balíkov uložených tak pofiderne, to je ideálne slovo, pofiderne, že až sa obávam, že či to vôbec nešľahne teraz, keď to nejako zmotám. Neviem, poďme skúsiť, čo to spraví, no. Jako fakt neviem si predstaviť, či to nejako si nepovie, že čau. Aha, to myslíš úplne vážne toto, he? Mám takú silnú potuchu, že hej. No. Obávam sa, čo z toho vznikne. Takže čo to mám spraviť teraz? L-ko, hej? To ako vážne? Aha, je, že sa tam tie balíky aspoň trošku upracujú, popravde sa priznám, že čakal som niečo také, ale zatiaľ nič také nevyzerá. No poďme, uvidím aspoň, ako sa to bude správať, teda či to je vlastne funguje ako nejaký pevný... pevný nejaký trigger, vyzerá, že hej, aké by som to tam zrazu asi pricementoval, takže sa to správa, tie popruhy vlastne urobia z toho vlastne asi niečo také, že som to asi cementom zrazu zalial. Ja hlavne rozmýšľam, kam to chcem dať, keď tak akože veselo smerujem s tým. Čiže to naozaj teraz trošku, nemám ani shine, do nejakej shopy by to bolo dobre vyložiť. To si zoberte, že mám iba 6 balíkov naložených. Ideálne by možno, že bolo kukoníkom to niekde zložiť, pretože oni majú radi seno. Sice aj ovce ho majú radi, ale... No, teraz fakt netuším. Hlavne nezobrať toto tu. Že keď to nedám tam, mohol by som dať pod strechu, lebo keď bude liad, mi to zmokne. No to rozhodne. Mohol by som to naložiť tu, ale tu je to málo, čiže do tejto... Šopky, keď to zložím, tak by to mohlo byť celku OK, no. A vedľa toho dám trávu, čiže dajme tomu 1, 2, tieto polička dám balíky slamy a to druhé 2 dám, vysypem trávu. Zatiaľ to skúsim tak nejako vymyslieť, rozložiť, veľmi, veľmi inteligentné odo mňa, naozaj, snažím sa nad tým nejako rozmýšľať efektívne. Takže dajme tomu, že si to teraz tu zaparkujem. Dám dole popruhy, vypnem motor, nasadím do našej... Vypol som. Nasadím do našej šestkovej rakety znovu. No a... Pána Beka, idem to vykladať. Čož teda... Normálne naživo si idem vyskúšať, ako sa to bude vykladať. Nakladanie samo o sebe bolo v celku akože strašidelné. Tak chcem vedieť, aké bude nakladanie. Teda vykladanie, pardon. Sami vidíte, že tá fyzika je naozaj trošku pofiderná. Čo by som rozhodne fest bral, je možnosť, že to balíky idem nakladať, teda vykladať z blbej strany mi to príde. Ináč už viem, prečo je v hre ten flígl s tými dvoma stranami, pretože aspoň je šanca, že tie balíky vám nešľahnú na zem z boku, zatiaľ čo tuto vidíte, že bočnice žiadne nie sú. Takže ten mod je trošku náročnejší na to, ako s ním zaobchádzať. Skúsim trafiť tú spodnejšiu časť. No čo, tam ťa? Vyzerá, že hej? Balík zobraný, OK. Máme ho aj pripravený, takže ho teraz dáme pod strechu a ideme takto zložiť týchto 6 balíkov a potom tie ďalšie rozhodne natáčať nebudem, lebo vidíte, že tých balíkov na poli je veľké množstvo. Takže sa to posnažím dať nejako tak celku hadám rozumne, čiže dáme teraz jeden balík. Dávim jeden balík. Nie tak, že ho... Nie, že ho... Ja ho tu chcem nechať hra. Dík. OK, jeden balík dole. A ešte ďalších 5
poďme na to. Hlavne sa posnažme nič netrafiť, zoberme najskôr fakt tie horné. Takže podľa mňa, keby som začal brať tie dolné, tak sa mi to zrúbe ako naozaj domček z karát. Čo, mám ťa tam, nemám ťa tam? Dobrá otázka. Wow. OK, toto vyzerá dosť pofiderne. Toto som presne nechcel. Ostaň ležať tak, ako ležíš, dík moc. To som vôbec nechcel. Tu je proste problém s tým, že trafíte, aj keď už dobre triafate, tak tam niekedy nejaký pevná časť toho objektu sa správa, ako keby som trafil naozaj do nejakej kvádry. Presne takto. Keď z iného uhla proste ten balík začnete naberať, tak máte väčšinou problém to trafiť na tie vidly. Ďalší dole, super. Čo vám poviem, som profesionál. To vidíte, hej. Proste není to úplne také jednoduché, ako by sa zdalo, ako by to mohlo byť. Stále to má svoje muchy, zjavne aj v 19-ke, čož teda je trošku škoda, pretože zase vidíte, nejdem priamo z kolma. Akmile nejdem úplne z kolma, nechce mi to brať, takže nejdem ani sa s tým nejako štvať. Jednoduchá vec, proste to, čo spadne na zem, zoberiem normálne zo zeme, no čo mi nespadne na zem, zoberiem takto. Takže rozhodne politika vo farmingu aj 19-ke platí. Musíte ísť na balíky s tými vidlami kolmo, pretože v opačnom prípade vám to naozaj vytvorí tam bod, ktorý ako keby bol proste kolízny a zoberie to ako pevný bod. Napriek tomu, že tie vidly by tam mohli v pohode na to sa napichnúť, tak napriek tomu to nedokážu. Tak to zatiaľ poukladám takýmto spôsobom, no čo mám na to povedať iného. Môžem takto z kabiny, že ako by to vypadalo? Lebo vyzerá mi, že by to mohlo z tohto ešte celku teraz dobre. Keď to dám trošku takto vedľa seba, bum. Teda by som to aj mohol pustiť, nie? Jo, super. Paráda. Keďže tu mám balíky, tak poďme nakladať. No a to by bolo na dnešnú časť naozaj všetko. Donakladám tieto balíky teraz ešte a samozrejme potom pôjdem si trošku oddychnúť, pôjdem sať kávu, rozhodne. A niečo zjesť, pretože toto vyčerpáva v celku. Čo, naložím ťa? Som kolmo, čo je? Máš problém? Trošku, ale zvládli sme to. Dáme si opäť znútra, pretože zistím, že sa to v celku... Takto, kým sú nízko, že mám aký taký výhľad, tak to ešte v celku ide. Problém nastáva, jakmile sú neník takto dole a kolmo. Teraz hlavne netrafiť ten tam, čiže vedľa seba vyzerá, že nejaké 3-4 balíky by som tu mohol uložiť. Čož je rozhodne plus. Teraz čo, pustíš ma? No, som nemusíš ísť, ja ťa potrebujem tu nechať. Pustíš sa? Jop, vyzerá, že hej, super. Tuto okolo tých slupkov isto je v celku tiež zaujímavý nápad odo mňa, ale dobré. No hlavne som tady ako zoberiem ten balík, ktorý je na boku, ako vidíte. Teda na boku ani nie, ale skôr ktorý je tou stranou, ktorou sa napichujú najlepšie tie vidly. Je na zemi, takže fakt som zvedavý, že čo tam s tým vymyslím. Naozaj neviem, ale dobré. No poď. OK, ty tam hlavne balíček ostav. Opäť do kabíny, poďme na to. Dáme to, rozmýšľam, že asi na ne dám. Pretože potom sa to tam bude horšie a horšie dávať. Takže, alebo dám dole ešte. Skúsim dať dole a potom skúsim dať na to. Dúfam, že netrafím nič vlastne tu. Trošku to teraz tak ako dotlačíme. Skúsim to tak spraviť. A toto sú technologické prvky. Farming Simulator 19, ale zatiaľ v celku OK. Keďže ja mám tých balíkov naozaj veľké množstvo na tom poli, či už na tom, kde som mal pšenicu, či už na tom, kde som mal jačmen, tak ako... Som zvedavý, že kde sa mi všetky tie balíky zmestia. Ako je možné, že možno, že ich tam A nechám, ale skôr B nejako ich budem predávať, alebo čo? No bude to skrátka zaujímavé a bolo by super, keby som išiel na to kolmo. Alebo minimálne čo najkolmejšie, tak. OK, opäť dovnútra. A teraz naozaj som vďačný za ten mod, to, že mi ten hud schováva, pretože celku výrazne mi to pomáha vo viditeľnosti a výhľade, takže...
Ten mod, ako vidíte, naozaj dosť dokáže pomôcť a vrajím, keď nie mod, tak do popisku sa posnažím nezabudú napísať ten príkaz, ktorý napíšete do konzole a môžete vďaka tomu, keď zmačknete písmeno O na klávesnici si ten HUD hocikedy schovať aj bez toho, aby ste tento mod, ktorý mám ja, mali v hre, v adresári moc. Takže poďme na to a teraz teba by som najradšej nejako otočil tým bokom, takže budem ťa môcť aspoň otočiť? No. Aha. Robím tu teraz zaujímavé veci, ja viem. Poď. No vidíš. Ani som nechcel takto, aby sa to podarilo, alebo nevedel som, že sa to podarí a zjavne sa to podarilo. OK. Teraz ťa už len nabrať. No, super. Triky, ktoré zaberajú a fungujú. Teraz hlavne to dať tak do roviny, aby sme naozaj mali aj nejaký ten výhľad, že kde vlastne ideme. A hlavne netrafí tuto ten stĺp, pretože to by bolo naozaj všetko, len nie super dobré. Vidím, že je tak všeobecne okolo neho výrazne tesno. Teraz dáme dole nižšie. Ešte nižšie a teraz čo, pustíš ma? Nope. Teraz ma už pustíš? Nope. Teraz už hej. Vyzerá, že áno. Super. Dobre, takže prvých 6 balíkov vyložených, dokonca aj úspešne naložených. A popravde som normálne spotený, že fuh. A ešte ma čaká vlastne teda celé pole, kde bola pšenica, celé pole, kde je jačmeň. A vidíte, že ako tempo toho nakladania a vykladania rozhodne je všetko len nie rýchle. A keďže som si vybral takúto skvelú vlečku, ktorá nemá bočnice, čo je moja vlastná chyba, lebo chcel som vyskúšať mod, ktorý je naozaj skvelý, Iteraner sa mi naozaj páči, tak sám si za to môžem, pretože teraz to bude teda... Čaká ma výrazne veľa roboty, čo vám na to poviem. Takže idem na to a držte palce, aby sa to podarilo. Plus potom na ďalšom dieli, alebo v ďalšom dieli si samozrejme budeme ešte upratovať tieto palety, trochu to poupratujem samozrejme a uvidím čo ďalej. Budem asi siať, alebo lepšie povedané skôr asi bude možno, že orať, aj keď som oral naposledy, ale to pole, kde mám vlastne jačmen, to bude musieť preorať, lebo to som kúpal nové. To bude chcieť určite zorať, keď sa pozriem, možno sa mýlim, ale myslím si, že to tak je. Keď sa pozrieme, tu je sklizeno, to je mi jasné. Naozaj, nepotrebuje zorať, ale potrebuje vápno, ako vidím. Pod týmto vyzerá, že bude potrebať vápno. Toto zorať nepotrebuje, okrem tých bokov, ale to nevadí. Ale vápno rozhodne, takže budem na budúce dávať ozaj vápno na pole. Takže dám vápno, potom zoriem. A uvidíme. No, takže na budúce ma čaká teda v celku výrazne veľa roboty, takže vidíte, na farme je stále čo robiť a to je, si zoberte, že iba 7.48. Začali sme pracovať ako 6.50, takže celý deň ešte pred nami a naozaj roboty, kopec vyše hlavy. Takže fakt sa teším, paráda. Budem úplne kao, určite večer zaľahnem o nejakej, budem rád o 10.00, o 12.00, tak zaľahnem a ráno zase o 6.00 stávať. Hurá! Takže ja idem na tie balíky, idem pokračovať a na budúce vrajím, čaká nás zrejme rozhodne na jednom poli vápno budem dávať, plus budem orať to pole samozrejme, kultivovať a budem sa tam snažiť zasiať niečo, lomeno zasadiť niečo nové, takže rozmýšľam tou kukuricou a na druhé pole dáme opäť ovos, pretože okoníky musí byť postarané, musia mať stravu, takže bez toho ovsa zatiaľ nezaobídem. Takže to nás čaká na budúce, plus ešte uvidím, čo všetko ma napadne, čož na prebehu toho dielu napadajú viac a viac vecí, takže rozhodne sa je na čo tešiť. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, dúfam, že sa vám videjko dnešného Farming Simulator 19 páčilo, že ste si ho užili, či už ho pôjdete pozerať cez deň, večer alebo v noci. No a ja sa vás budem tešiť opäť pri ďalšom dieli na Farming Simulator 19 alebo akúkoľvek inú hru. Zatiaľ teda rozhodne hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte života a čau čau.